Srdečne vás vítam pri tomto krátkom inštruktážnom videu, v ktorom vám chcem ukázať, ako pracovať s kliešťami od značky VR Memory Keepers, ktoré primárne slúžia na priechodky alebo na robenie dierok. Kliešte majú niekoľko súčastí, tak si ich teraz popíšeme. Základom je, že kliešte si môžete uzamykať a na to slúži tento gombík, ktorý stlačí, ako keby pretlačiť na druhú stranu. Kliešte zatlačte, stlačte a sa uzamknú. Potom si znova kliešte otočte, gombík zase pretlačte a sa odomknú. Tuto z bokov vidíte takéto dva ako keby nadstavce, ktorými si budete robiť dierky. Jedna je väčšia, ako tuto vám ukazujem, a druhá menšia. Následne si môžete na nich nastavovať aj vzdialenosť v centimetroch alebo inčoch a cez otvor si presne vidíte, kde si urobíte dierku. Sú tu také plastové nadstavce, ktorým si vlastne nastavíte tú vzdialenosť a dá sa, tuším, do 2,5 cm tá hĺbka nastaviť na tom papieri. Samozrejme, keby ste chceli na hlbší papier urobiť niekde do stredu dierku, tak na to existujú ďalšie kliešte, ktoré majú dlhé rameno a tiež sa dajú kúpiť od tejto značky. Čo sa týka priechodiek, tak v obchodoch nájdete dva rôzne rozmery. Väčšie, ktoré majú 7 mm a menšie majú 5 mm. Aj samotná značka VR ich predáva v takýchto krásnych rôznych pastelových farbách. Potom si treba na priechodkách všímať aj ich dĺžku. Tie dlhšie sú primárne určené na hrubšie projekty, ako napríklad lepenky. Tie kratšie zase na jeden papier, keď chcete napríklad urobiť dierku a priechodku dať do takejto visačky. Ako treba postupovať? Zoberte si visačku alebo nejakú menovku, kde si chcete urobiť priechodku. Nastavte si hĺbku na bočnom tom nadstavci a urobte dierku v mieste, kde chcete mať tú priechodku. Ja tu mám takúto visačku, ktorá mala už dierku, len je malá, tak som si ju potrebovala zväčšiť. Zoberte si priechodku, ktorá je primárne určená na jeden list, čiže nie tie dlhšie, ale tie kratšie. Vložte ju do dierky. A teraz ako si nastaviť kliešte? Vždycky si ich musíte dať do polohy, kedy tento štuplík bude z vrchu. Je potrebné ho vysunúť a tam vidíte, že máte jeden väčší a jeden menší, teda širší a užší. Ten širší je určený na väčšie priechodky, ten užší na tie menšie. Takto, ako otáčam tou kockou, tak to budete cítiť, že vám to tak zacvakáva, tak si treba nastaviť na väčšiu priechodku ten, kde je aj, tam vidíte také malé písmená A, B, C, D, tak si nastavte na A. Znova spodná kocka, tam vidíte také 4 štuplíky. Prvé dva, označené 1, 2, sú určené na tie väčšie priechodky a štuplíky 3, 4 zase na tie menšie. Rozdiel je v tom, že keď si nastavíte jednotku alebo dvojku, zo zadu uvidíte ten rozdiel, ako sa priechodka stlačí.
Vždy dbajte na to, aby ste mali kliešte v správnej polohe. Ten štuplík vyčnievajúci musí byť vždy z vrchu, nie opačne, inak sa vám to dobre nestlačí, teda asi sa to nepodarí, nikdy som to neskúšala urobiť opačne. Zasuniete si to presne obidve tie časti do priechodky a jedným stlačením priechodku zacvaknete. Tuto sa mi to stlačenie veľmi nepozdáva. Mala som to nastavené na tej jednotke, tak skúsim to dať na tú dvojku, či to bude lepšie, ale zdá sa mi, že áno, že sa z druhej strany, teda z opačnej strany sa tá priechodka tak dobre zarie do toho papiera a mala by ostať aj taká hladká. Takže skúste si s tým popracovať, čo sa vám bude lepšie pozdávať, no toto je už oveľa lepšie. Ešte vám to ukážem zblízka, aby ste to lepšie videli, takto detailnejšie. Teraz si to ukážeme s tou malou alebo menšou priechodkou. Na tejto vysačke mám dierku už v dobrej veľkosti, tak si nemusím predierovať. Zoberte si kliešte a teraz si zase horný štuplík treba prestaviť na ten menší, čiže kocku vysunte a nastavte ju a potom znova zacvaknite a zasunte. A nastavte si na spodnej časti číslo 4. Kliešte si dajte do správnej polohy, nastavte presne na priechodku a silným stlačením priechodku zacvaknite. Tak, to by sme mali k jednostranovým vysačkám. Teraz si to vyskúšame na tejto väzbe z lepenky. Tam budeme potrebovať už tie dlhšie priechodky. Keď si urobíte dierky, tak si do nich tie priechodky zasunte a tu pekne vidíte, teda neviem, či vidíte, že kúštik vlastne z tej priechodky pretrča, aby zachytila sa o tú lepenku. Zoberte si kliešte, opäť si nastavíme ten nadstavec A z vrchu a ten spodný si dáme na jednotku. Zasunte kliešte do priechodky a cvaknite. Tu však vidím, že tá priechodka sa dobre nezarila do tej lepenky, skôr tak drhne, tak si ju skúsim zatlačiť tou časťou 2. Tak, no je to lepšie, je to hladké, ten kov nebude zadrhávať ostatné listy a takto si vlastne stlačím aj tú druhú. Áno, je to takto v poriadku. Tak to by bolo toľko k tomu. Verím, že sa vám video páčilo a že bude pre vás užitočné. Majte sa krásne a vidíme sa zase niekedy na budúce.